to, čo robí Soza, je úžasná vec. Dať rôznych muzikantov na jedno miesto a najlepšie do prírody, dať im inšpiráciu, dať im čas, dať im priestor, dať im možnosti a výsledok počuť. Ja by som to robil každé 2 mesiace. Je to podľa mňa jedna z najpozitívnejších vecí, ktorá sa smerom k mladým interpretom na slovenskej hudobnej scéne deje. Je neuveriteľné, koľký svetový talent je v týchto mladých ľuďoch. Je to o tom, že tí ľudia sa spájajú a spolupracujú spolu jazykom, ktorý je univerzálny, čo je hudba, čiže tam sa vlastne nemá čo pokaziť. Nekončí to väčšinou iba pri tých skladbách. Tak ako sme videli aj Ellen Roy Scott, ktorý hovoril, to môžu byť dlhosiahle záležitosti a to je skvelé a tak to proste má byť. To, že som mohla spolupracovať jednak s ľuďmi, s ktorými som sa videla prvýkrát a rovno musíme tvoriť, tak to bolo veľmi naozaj také oslobodzujúce, že si otvorený ako keby nápadom druhých ľudí. Bolo to super. Soza Camp bola pre mňa neuveriteľná príležitosť, pretože som veľmi dlho stagnovala v určitých veciach, že som sa nevedela žánrovo nájsť. Zrazu som nahrala takú pesničku, spoznala som sa s ľuďmi, s ktorými robíme ďalšie rôzne žánre, takže lietam si vďaka tomu, som za to veľmi vďačná a keby bola príležitosť znova, tak nech sa páči, som k dispozícii. Spájanie muzikantov bolo vždy prínosné, vždy to urobilo zaujímavé veci v rámci hudobného sveta. Tá hudba je nielenže lokálne konkurencieschopná, ale naozaj cezhranične. A to bol v podstate aj jeden z našich cieľov, naozaj skúsiť pomôcť vytvoriť novú slovenskú hudbu a novú hudbu, ktorá naozaj bude mať takové svetové parametre.